Dobrý deň. V predchádzajúcich videách sme si trochu priblížili numizmatiku v kontexte investície ako podmnožinu alternatívnych investícií. Povedali sme si to, že niekedy sa jej darí dobre, niekedy ešte lepšie, v dobrých časoch aj v zlých časoch, že má veľmi špecifický vývoj a svojsky reaguje aj na ekonomické cykly, aj na niektoré nepriaznivé správy z okolia. Dnes by som chcel trošku podtrhnúť tú charakteristiku, že numizmatika je naozaj predstihovým indikátorom inflácie a toho, že v ekonomike nastane rast spotrebiteľských cien. V podstate ešte predtým, ako začala skutočne inflácia robiť vrásky centrálnym bankám, videli sme, že numizmatické predmety, zbierky, portfólia sa začínali zhodnocovať rapidne vyšším tempom ako zvyčajne. Výberové portfólio väčšinou benchmarkujeme tým, že chceme, aby výrazne prekonávalo v dlhodobom horizonte výkonnosť akciového indexu S&P 500 pri zlomkovej volatilite a naše očakávania sú väčšinou nastavené na ročnú výkonnosť niekde v rozmedzi 12 až 19 %, čo kvantifikované do zhodnotenia znamená to, že v zásade dobre vybalancované portfólio by malo zdvojnásobiť svoju hodnotu v horizonte 4 až 5 rokov. Toto v podstate veľmi dobre aj dokazujeme vo fondových investíciách pre investorov, kde to naozaj takto aj vypálilo za posledné 4 roky, kde sa podarilo tie investície investorom zdvojnásobiť. V rokoch 2020 a 2021, teda už v čase covidu, tie výkonnosti sa naozaj hýbali v vybalancovanom portfóliu niekde v rozmedzi 25 až 35% ročne. Čo je naozaj nadpriemer a výrazne nad to, čo by sme priemerne očakávali. Tieto výkonnosti alebo výnosnosti predbiehali to, že v ekonomike sa blíži nepredvídateľný rast spotrebiteľských cien, ktorý sa nakoniec začal od marca 2021 aj prejavovať. Samozrejme silným motivátorom toho, že investori hľadali nejaký nadvýnos na trhu, bolo aj to, že bolo dlhodobé obdobie nízkych úrokových sadzieb, nízkych v eurozóne nulových, v Českej republike napríklad 0,5% sadzby ešte až do toho marca 2021, pričom inflácia sa už hýbala povedzme v tom pásme 2 až 3%, čo jasne indikovalo, že každý zhodnocoval, čiže znehodnocoval svoje úspory reálne minus 2 až minus 3% ročne predtým, ako sa vôbec inflácia začala dvíhať. Ako náhle tá inflácia naozaj začala elevovať veľmi, veľmi výrazne, museli reagovať aj centrálne banky. Tá Česká centrálna banka zareagovala skôr, ECBčka neskôr, až sme sa niekedy v septembri v roku 2022 dostali na pík toho cyklu, kde tá inflácia bola na úrovni 18%, povedzme v Českej republike, a sadzby dokonvergovali na úroveň 7%. Evokuje to, že investor sa dostal na vrchol znehodnotenia svojich úspor a znechutený v podstate už tým, ako prichádza o svoju kúpyschopnosť, sa veľmi ťažko na tom trhu aj zorientovával a obzeral po investíciách, ktoré by mu dokázali v podstate udržať hodnotu jeho majetku a jeho kúpyschopnosť do budúcnosti. Toto už bolo presne obdobie, keď sme mali za sebou vyše 2 roky enormných rastov v numizmatike. A nielen zdravých rastov, ktoré sa v tých ekonomických cykloch vyskytujú prirodzene, ale v podstate aj nejakých nezdravých faktorov. Jeden z nich, ktorý by som rád vypichol, bol hype, ktorý sa udial napríklad na svatováclavských dukátoch. Svatováclavské dukáty ako aktívum, ktoré je veľmi aktívne obchodované, je to taký svätý grál, ako sme si už viackrát povedali, investovania, sú relatívne dostupné aj pre široké zberateľské a investorské prostredie a sú naozaj benchmarkom toho, aký má trh apetít.
Na trhu sa začali objavovať aj noví obchodníci, facebookové skupiny, mladí chalani, ktorí naozaj hypovali tie ceny, hlavne u tých dostupných vecí, pre retail dostupných vecí, prírastkami, ktoré nie sú úplne bežné na trhu. To znamená, že jedno Ducati, ktoré povedzme predtým, ako sa začali výraznejšie dvíhať, stáli okolo 15 000 v zberateľských stavoch, možno 18, zrazu v priebehu 2,5 roku vystúpali na 50-60 tisíc. 3-4-násobné ceny sa udiali len v segmente toho, čo bolo dostupné. Ak zvykneme hovoriť v investíciách, že keď vám už upratovačky začínajú radiť, že si máte kúpiť nejaký druh aktíva, je jedno, či sú to kryptomeny, či to je numizmatika, či sú to bežné aj dostupné emisie, ktoré napríklad vydávajú národné banky a tak ďalej. Treba sa mať na pozore, lebo blíži sa vrchol. Presne to sa stalo, samozrejme, že to bolo neudržateľné. Ono neznamená, že na tom vrchole sa toho veľa zobchodovalo, ale určite niektorým takýmto rýchlo kvaseným obchodníkom, ako aj novo nastúpeným investorom zostal čierny Peter v rukáve. V tej chvíli sa trh absolútne zlákol, stvrkol, zmizla z neho likvidita a ceny padali závratným tempom. V podstate tá korekcia, ktorá sa začala niekedy na jeseň roku 2022, tak objavovať presne na vrchole tej inflácie sa nesie aj celým týmto rokom 2023. To, že je relatívne rýchla a že sa trh prečisťuje, je na druhej strane dobré, pretože to, čo si investor naozaj všíma, je potenciál. Potenciál toho, ako do budúcnosti sa môžu zhodnotiť jeho zbierky alebo jeho investície. Ak sme si povedali, že v čase vrcholovej inflácie investor trpel najviac a znehodnocoval svoje prostriedky možno až 12% ročne, čo je značný úbytok kúpyschopnosti, tak samozrejme investor hľadá alternatívu takú, ktorá mu naopak vykompenzuje tieto straty. A práve tieto korekcie na trhu sú preto zdravé, že tí, ktorí sa neboja kupovať, keď je zlá nálada a vstupovať do toho trhu, majú samozrejme šancu reagovať. Nie všetky segmenty svatováclavských Ducatov zareagovali rovnako. Ako sme povedali, že tie jednotky drivované retailom, ktoré si mohli dovoliť naozaj bežní ľudia kúpiť, to prepískli najviac, tak aj korekcia bola u nich najväčšia. Keď sa pozrieme na to, ako vyzerá nejaká extrapolovaná čiara toho, ako by sa vyvíjala tá skupina svatováclavských Ducatov za normálnych okolností, keby tam neboli tieto niektoré rušivé elementy, v podstate násobky Ducatov, 2, 5, 10 sa už dostávajú pod túto exponenciálu a začínajú nám indikovať v podstate to, že je vhodná doba rozmýšľať nad nákupom. 2 Ducaty sú dlhodobo najviac podhodnotené väčšinou na trhu a je tomu teraz tak opäť. A naopak u tých jednotiek ešte môžeme 1-2 kvartály vidieť to, že možno nenašli úplne svoje dno alebo budú stagnovať. Každopádne u kvalitných 10 Ducatov, najmä násobkov a tom, čo je atraktívne aj pre amerických alebo azijských zberateľov, hlavne vo vysokých kvalitách, vysokých gradoch, si dovolím v celku sebavedomo predikovať, že v horizonte 4-5 rokov budeme niekde na dvojnásobku. Preto vás chcem aj vyzvať naozaj, ak vás ďalej sprevádzajú skľúčujúce pocity, že niečo padá a bude to padať ďalej, kľudne nám to ponúknite, hlavne špičkové kvalitné predmety. Veľmi radi vykúpime a to riziko ponesieme za vás, pretože výhľadovo to už naozaj vidíme veľmi pozitívne. U ostatných predmetov, ako sú napríklad toliare, špičkové medaily, habsburské Ducati, rodovky a tak ďalej, sme videli, že táto mizéria nepostihla, tie naozaj rástli ďalej. Čiže vo fonde kvalifikovaných investorov, ak som povedal, že v tých rokoch 2021 sa tie výkonnosti hýbali až niekde nad 25% až do 35% v medziročnom porovnaní, tak povedzme v tom uplynulom roku tie výkonnosti klesli niekde do pásma 13 až 15%. Ťahané dole práve svatováclavskými Ducatmi, ale tie ostatné špičkové numizmatické predmety,
naozaj toho investičného gradu, to dostatočne kompenzovali a naďalej sme s výnimkou snáď 2 alebo 3 mesiacov stále vykazovali kladné reálne výkonnosti. To znamená, že sme vždy prekonávali infláciu. Nebolo tomu možno tak, ako v roku 2021, keď tie výkonnosti sa hýbali okolo 30% a inflácia bola 2%, tak 28% reálne zhodnotenie je absolútne špičkové. Samozrejme v tomto období sa to hýbalo plus minus v jednotkách percent. Ak Česká národná banka myslí vážne svoje odhady budúcoročnej inflácie už na začiatku roka v blízkosti 2% cieľa, tak by mala začať veľmi vážne uvažovať o znižovaní úrokových sadzieb. To znamená, že to, čo dnes klienti vidia na depozitách a dáva im istotu, že môžem si povedzme okolo 6,5% uložiť svoje prostriedky a dobre lepších 6,5% istých ako 10-12 vysnívaných. Zažili sme zlé roky a neistotu. Ekonomická situácia tiež nie je rúžová, bezpečnostná v okolí nápodobne, tak vysokou pravdepodobnosťou sa v priebehu pol roka veľmi táto matematika zmení, pretože budú klesať úrokové sadzby na depozitoch a naopak my budeme zase v numizmatike vidieť potenciál 12, 13, 15, 20% nárastov ročne, čo jednoznačne priláka aj prílev smart money. A vidíme to aj dnes vo fondových štruktúrách, že sa to už v podstate deje. Aby ste to videli aj v tom grafickom znázornení, tak som si dovolil len tak čiarkovanými čiarami naznačiť zhruba, keby sa nič vážne na trhu nedialo a neboli by byť na svatováclavakoch tie excesy, ktoré boli, kde asi vidíme potenciál ešte rastový alebo naopak mierne korekčný u jednotlivých nominálov. A ako hovorím v celku sebavedomo, som rád, že sme nepodľahli vplyvom rôznym v okolí neukázať, že král je nahý práve v tých svatováclavských dukátoch, ale ukázali sme realitu toho posledného pol roka a toho, čo sa v podstate deje koncom leta a na jeseň tohto roku 2023 a kľudne si to môžeme celé zrevidovať, nakoľko boli moje očakávania správne aj v tomto malom jednom segmente, ktorý samozrejme v celkovom portfóliu diverzifikovanom netvorí možno len 10%, ale chcel som tým ukázať naozaj to, že nič nie je perpetuum mobile a že aj na tak zaujímavý a noble zberateľský segment, akým je numizmatika, môžu prísť rôzne praktiky, ktoré dokážu priniesť distorcie, ktoré bohužiaľ pár klientov poškodia. Každopádne ten výkyv bol veľmi krátkodobý, aj smerom hore, aj smerom dole a ja verím tomu, že to, čo teraz odhadujem, nie je odporúčam, lebo to sú naozaj nie investičné odporúčania, sú to iba odhady, sa s veľmi vysokou pravdepodobnosťou naplní a nakoniec to, že tomu veríme, je vidno aj vo fonde kvalifikovaných investorov, do ktorého investujeme vlastné peniaze. Príjmame tam peniaze od investorov, je zavesený na pražskej burze cenných papierov a každý môže našu schopnosť zhodnocovať prostriedky investorov a klientov naozaj porovnať s tvrdou realitou a s číslami, ktoré sú tam zverejnené. Ja dúfam, že som vám vlial aj trochu optimizmu a realistického náhľadu, pretože ľudia majú tendenciu samozrejme podliehať sentimentu a náladám a keď je niečo zlé, tak to vnímajú ešte horšie, ako to reálne je a keď je niečo dobré, tak naopak prestreľujú to opačným smerom a my sa snažíme ako realisti relatívne chladnokrvne popísať ten skutočný stav, ktorý sa deje a pôsobiť trošku anticyklicky, aby sme vám vliali trochu optimizmu v ťažkých časoch a naopak, aby sme vám trochu skresali hrebienok v tých časoch prehnaného optimizmu, keď máte pocit, že tie stromy rastú naozaj až do neba. Ďakujem vám za pozornosť.